Ahojte ľudia, je tu nové video. Toto je video o tom, ako viem urobiť z auta. Dajte mi like, odber a zvonček, veľmi mi to pomôže. Sledujte ma aj na TikToku, moje meno na TikToku je itzz Maťo a ideme na to. Takže ja viem trošku aj beko, ale najprv dáme tie obyčajné front flip, side flip a back flip bude až na koniec. Prepáčte mňa. Dobre, ideme na to. Skúsim to potom aj zo zeme. Na postel samozrejme, nie na zem, lebo by som dopadol. Ideme na to. No bol prvý. Teraz ide ďalší. Viete. A toto je môj posledný. Mekčíme dopad. Idem na to. To je moje beko. Ale dáme ešte jedno, aby ste mi dali odber. Ľudia, ak to dám, mi dáte odber. Yes. Mám to. A teraz ideme zo zeme. Začíname tým front flipom. Som na blesku. Teraz ide side flip, ktorý bude ťažší. A nakoniec beko. Okay. Ale nešuchnem nohami. Ľudia, trochu sa bojím. Ale dáme to za mojich fanúšikov. Všetci, kto ma sledujete, za vás to dám ja. Haha. No nevyšlo, ale dám jeden ešte. Ak to dám teraz, tak mi znova dáte odber niektorý. Dole v popisku bude aj môjho kamaráta kanál a jemu. Obidvom nám to pomôže a budeme točiť spolu veľa videí. A pôjdeme aj do jumparení. Ideme na to. Nevadí. Je to akože ťažké, ale nemusíte mi dávať odber, ale srandujem, musíte. Takže dajte, prosím vás. Chcete niečo chcem skúsiť? Chcete niečo chcem skúsiť takto? A viete, tak skúsiť sa to. To bolo taký malinký kork. Dobre ľudia, posledné dve beka a končíme. A ideme na to. Jeden a
toto je koniec. Fuj. Toto je koniec tohto videa. Tak, čau, vidíme sa na druhom videi.